Liptovsko-mikulášski rybári patria nielen medzi slovenskú elitu. A k rybolovu vedú od malička aj najmenších liptákov. Rybárska organizácia v Liptovskom Mikuláši má okolo 1000 členov. Tento rok oslavujú 70. výročie svojho založenia. Činnosť Slovenského rybárskeho zväzu v Liptovskom Mikuláši je aktívna v priebehu celého roka. Sa staráme o vodné toky, čistenie na jar, zarybňovanie, výlovy odlovných potokov. Aj rybári sa stretávajú s rôznymi prekážkami pri svojej činnosti. Kormorán, vidra riečna a v neposlednom rade problémy im spôsobujú malé vodné elektrárne. Elektrárne stoja, takže sa musíme naučiť s nimi žiť, ale je to ťažký boj pri samotnom zarybňovaní aj chove mlade v našich revíroch. Mikulášski rybári majú aj širokú mládežnícku základňu. 80 mladých nadšencov sa s radosťou zapája do rôznych aktivít. Preberáme teóriu, ktorá vlastne obsahuje biológiu rýb, obsahuje zákon o rybárstve a vo voľných chvíľach, keď už preberieme základy teórie, tak ideme na praktickú časť, naväzujeme háčiky, mušky, proste venujeme sa takýmto veciam. Mestská organizácia Slovenského rybárskeho zväzu má vo svojich radoch aj čerstvého majstra sveta v love na prívlač. Tento druh rybolovu je vlastne, by som povedal, taký aktívny. Napríklad na rozdiel od nejakej kapráriny, kedy rybár príde k vode, nahodí udice a čaká, kým mu tá ryba zaberie, tak táto prívlač je vlastne spojená s tým, že rybár viac menej vyhľadáva tú rybu, vlastne chodí po prívode, prípadne aj je zabrodený vo vode a nejakým aktívnym spôsobom sa snaží tie ryby nájsť a potom samozrejme vyprovokovať k tomu záberu. Majstrovstvá sveta sa tento rok konali v Severnom Írsku. Prvýkrát v histórii to bolo na stojatej vode a práve zo Severného Írska si Peter doniesol najcennejší kov. Rybárčenie však prináša aj veľa úsmevných a zaujímavých príbehov. Čo sa týka nejakej takej úsmevnej príhody, tak to spomeniem minulú týždňovú rybačku s mojím bratom, kedy sme boli na stanovačke na jednej slovenskej rieke a podarilo sa nám chytiť skutočne veľmi peknú rybu. Bol to sumec, ktorý meral 210 cm a vážil odhadom možno 60-70 kg. K rybárom a rybárčeniu neodmysliteľne patrí aj rybárska stráž. Rybárska stráž je oprávnená kontrolovať loviacich ryby v rybárskych revíroch. Jej oprávnenie spočíva v kontrole predpísaných a hlavne platných dokladov na rybolov, rybárskeho výstroja, úlovkov, v nekonečnom rade aj sieťok, rôznych nádob na prechovávanie úlovkov. Hobby. Slovíčko, ktorým sa označujú koníčky a záľuby. Má ich takmer každý človek. Niekto zbiera známky, ďalší je fanatik do automobilov, iný miluje rybárčenie. Tak ako poľovníci, aj rybári majú svoj pozdrav. Ďakujem pekne za spoluprácu. Petrov Zár. Pre televíziu Liptov a Rastislav Percian.